Bod číslo 13. Návrh na poskytnutie dotácie z rozpočtu mesta na kultúrno-spoločenské činnosti. Tento bod mal predložiť prednosta pán Krišanda. Nakoľko musel náhle odcestovať dnes, predložím tento bod ja. Jedná sa o dotácie, sú to viac menej symbolické čiastky vo vzťahu k činnosti týchto organizácií. Rozprávame o týchto kultúrnych a spoločenských organizáciách každý rok. Je snahou mesta podporovať ich v ich činnosti. A zaoberala sa touto témou niekoľkokrát aj kultúrna komisia. Taktiež zaoberala sa touto témou Mestská rada a bol spracovaný určitý návrh. Okrem žiadosti, ktoré sú predložené materiály, je ešte žiadosť tanečného súboru Varanovia pri základnej škole Sídlisko 2. Jedná sa o mažaretky, ktoré v určitom časovom oneskorení podali žiadosť, ale je to aj v súvislosti s tým, že teda sa zúčastnia v majstrovstve sveta v tomto tanečnom športe a už je jasné, že chcú ísť na tie majstrovstvá, chcú teda aj podporu mesta. Z tohto dôvodu aj teraz aktuálne sa kultúrna komisia zaoberala aj ich žiadosťou a hľadalo sa teda riešenie, ako uspokojiť aj túto žiadosť. Taktiež sme konzultovali s vedúcim súboru Cifroškom, s pánom Petrom Kocakom, ktorý je tu aj prítomný, pretože oni v materiáli mali žiadosť, kde kultúrna komisia pôvodne navrhovala 1000 eur pre tento detský folklórny súbor. Našla sa zhoda v kultúrnej komisii aj na základe vyjadrenia detského súboru Cifroško, kde vedúci Peter Kocák tlmočil, že tento súbor sťahuje svoju žiadosť, netrvá momentálne na poskytnutí tejto čiastky a je vlastne k dispozícii táto čiastka tých 1000 eur. Taktiež folklórny súbor Rovina, kde sme uvažovali na Mestskej rade, že by sa žiadalo podporiť ho významnejšie, netrvá momentálne na poskytnutí väčšej čiastky ako 500 eur, kde sa vyjadril teda aj náš člen zastupiteľstva Michal Jenčo a tak ďalej. Takže predniesiem návrh určitej zhody kultúrnej komisie a týchto kultúrnych a spoločenských organizácií. Ak máte pred sebou návrh na uznesenie, alebo teda ten materiál, tak by som povedal tieto čiastky. Folklórny súbor Vranovčan v sume 5000 eur, občianske združenie Rovina v sume 500 eur, folklórny súbor Orgonina v sume 1000 eur, Cifroško stiahol žiadosť, Societa z Kantika 1000 eur, Chryzostomos 900 eur, tak ako bolo v návrhu, Chrámový zbor Petra Pavla Gojdiča 1000 eur, združenie Spevackých zborov Ozvena 800 eur, združenie Šíriace kresťanskú kultúru 500 eur, tanečný klub Dino 800 eur a 11 by boli mažoretky, teda tanečný súbor Varanovia pri základnej škole Sídlisko 2 1000 eur. Otváram rozpravu k tomuto bodu, alebo teda chce sa niekto spýtať k tomuto návrhu. Ak je zrejmý tento návrh, poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie k tomuto bodu. Návrh na uznesenie mestské zastupiteľstvo schvaľuje dotácie na podporu kultúrno-spoločenskej činnosti v meste Vranov nad Topľou pre folklórny súbor Vranovčan 5000 eur, občianske združenie Rovina 500 eur, folklórny súbor Rodina 1000 eur, Societa z Kantika 1000 eur, Chryzostomos 900 eur, Chrámový zbor Petra Pavla Godiča 1000 eur, Ozvena 800 eur, Združenie šíriace kresťanskú kultúru 500 eur, tanečný kolektív Dino 800 eur a Varanovia 1000 eur.
Tak je zrejmý návrh na uznesenie. Dám hlasovať o tomto uznesení. Kto je za toto uznesenie? Za 22, proti nikto, nikto sa nezdržal. Toto uznesenie bolo schválené. Ďakujem.